Ešte som ani poriadne nestihol dorobiť to predošlé video o Slavkovskom novom megakontrakte s Montrealom a už sa k nám dostala nová informácia, že sa nového dobrého kontraktu dočkal aj náš momentálne najväčší veterán Tomáš Tatar, ktorý sa po roku vracia k New Jersey Devils a teda bude hrávať s našou draftovou dvojkou Šimonom Nemcom. Áno, je to tak, hlavne kvôli tejto veci som sa tomu neskutočne potešil, lebo vlastne on odchádzal akurát pred Šimonovým debutom z New Jersey, takže to ma tak dosť zamrzelo vtedy. A teraz ich budeme mať tu možnosť vidieť spolu na lade NHL. Kokos v jednom týme. Takže na toto sa brutálne teším. A teda čo sa jeho kontraktu týka, tak nebude to úplne odlišný kontrakt od toho minuloročného, ktorý mal s Colorádom, pretože tentokrát si pripíše na svoje konto len o 300 000 viac, čo značí 1,8 milióna dolárov a takisto ako tomu bolo s Colorádom na 1 rok. V poslednej odohratej sezóne 2023-2024, ako som už spomenul, teda podpísal kontrakt s Colorado Avalanche, s ktorým podpísal ročný kontrakt s platom 1,5 milióna dolárov. Z toho dôvodu, že Colorado Avalanche patrilo jednoznačne medzi najväčších ašpirantov na zisk Stanleyho poháru. V tomto týme sa mu ale moc nedarilo a tak sa ho 16. decembra rozhodlo Colorado vymeniť do týmu Seattle Kraken, v ktorom sa mu darilo už o niečo viac. Spočiatku sa mu darilo, by som povedal, že akože viac než dosť, možno aj, ale časom tie výkony taktiež začali viac a viac klesať a napokon do niektorých zápasov už aj prestal nastupovať úplne a tak teda sa po sezóne stal voľným hráčom. No a teraz sa opäť dohodol s jeho predošlým, alebo teda skôr minuloročným zamestnávateľom z New Jersey. Čo tak viem, tak už som aj v minulosti čítal nejaké články, že Tomáš Tatar by dosť pasoval do toho týmu, že trošku už aj vanovali, že ho akože, že s ním ukončili spoluprácu. Akože videl som, že nejakého Holca tuším teraz vymenili niekam, takže určite sa mu to miesto niekde uvoľní v tom útoku. A tým pádom asi nebude nejaký veľký problém ho zakomponovať do toho týmu. No a to by bolo z tohto videa už asi aj tým pádom všetko. My mu budeme samozrejme aj so Šimonom držať palce. Skutočne sa teším na ich spoluprácu za jeden tým. A pokiaľ ste sa to pozreli až do konca tohto videa, určite som vám za to vďačný. Taktiež vám budem vďačný aj za akúkoľvek zanechanú podporu pod týmto videom, či už v podobe lajku, odberu, kliknutia na zvoček, alebo ideálne zazdieľania tohto videjka. No a my sa zase uvidíme pri nejakom, dúfajme, že ďalšom perfektnom slovenskom kontrakte v NHL. Do tej doby sa majte a čaute.